Toto je Ján Amos, budúci učiteľ národov v rokoch svojho detstva. A toto je Mikuláš Drabík, jeho celoživotný priateľ. A teraz samozrejme ešte netušia, že je to priateľstvo na celý život. Ale že to priateľstvo predsa len je. Môžete vidieť na končekoch úst Jána Amosa, ktoré sa jemne, ale predsa len stáčajú do úsmevu. Čo značí? Že sa na Mikuláša už nehnevá. Samozrejme, to značí niečo celkom iné. Možno to značí, že dostal Ján Amos práve nápad, že by bolo predsa len dobré, keby človeka celý život sprevádzali takí dvaja, ktorí by na všetko ukazovali a vnášali by do zmetku sveta predsa len aký taký poriadok. Áno, takí dvaja. Všade bol a mámil. Všade bol a mámil. No, toto je to, toto je tamto, no, ale toto je hento. V najťažších rokoch života Ján Amos položil základy novej pedagogiky a učil učiteľov, že zakázať fyzické tresty treba jesť. Čo má furt? Príďte a presvedčte sa. Aká môže byť v divadle mágia? Mágia? Mágia. Labyrinty a ráje Jana Amosa. V SND. Let's go to bed.